Inšpirovať ľudí správať sa zodpovedne pri triedení a tvorení odpadu nie je jednoduché. Spoločnosť Brandtner preto vytiahla z rukáva novinku. Spojila sily s umelcami a pilotný projekt je na svete. Spoločnosť Brandtner sa rozhodla dať priestor umelcom, aby mohli stvárniť na plochách, ktoré spravuje niečo, čo je zdanlivo nespojiteľné. Na jednej strane odpadové hospodárstvo a na strane druhej umenie. Umenie je niečo vznešené, odpadové hospodárstvo je naša povinnosť. A nápadom umelkyne Kataríne Zemkovej, ktorá prišla s motom, že odpady sú naše umenie, sme prišli k myšlienke vyobraziť, alebo s jej pomocou vyobraziť a spojiť umenie s odpadovým hospodárstvom. Nosnou myšlienkou je priniesť správu ľuďom, že aj oni sami sa môžu lepšie starať o svoju planétu. Do budúcna uvažujeme umelcov pozvať na túto kampaň a vyobraziť ešte ďaleko viac. Prístup občanov k triedeniu a tvorenému odpadu je pritom najdôležitejším odkazom. Možno siahodlhé texty o emisiách CO2 nie sú tie správne momenty, ale pozvať tých umelcov, aby vlastným spôsobom vyobrazili, čo si oni myslia o odpadoch. Roztrhnúť vrece a vidieť lúku kytíc alebo nejaký sáčik, ktorý vo vode pláva a škodí rybám. Je možno dostatočne agresívny spôsob, ako si ten občan uvedomí, že toto je to, čo chcem alebo nechcem. A tak môže pristúpiť aj k tomu triedeniu alebo vôbec k svojmu správaniu. A tak je práve v našom regióne v službe úplne prvé vozidlo, ktoré nesie odkaz umelkyne všade so sebou. Poprad je pilot, tak ako na mnohé veci. V spoločnom podniku s mestom Poprad sa nám podarilo vždy veľa pilotov urobiť. Tento pilot bude ďalej propagovaný aj v iných spoločnostiach Brandtner. Zatiaľ je to viditeľné na aute, ale takisto to dávame aj do našich dokumentov, do hlavičkových papierov. Učíme našich zamestnancov, aby dbali na toto, komunikovali a poukazovali na samotného občana. Katarína Zemková vytvorila niekoľko návrhov a ten najvýstižnejší už slúži účelu. Do takéhoto projektu sa pustila s chuťou. Myšlienka spájať na prvý pohľad dve nespojiteľné oblasti, akými sú odpadové hospodárstvo a výtvarné umenie, je pre mňa sama o sebe zaujímavá a provokujúca. To sa mi na tom páčilo. Navyše táto originálna spolupráca v sebe nesie odkaz na ochranu prírody. A celý projekt sa tak stáva autentickým. Ja som presvedčená, že každý človek, ktorý si pozrie pohľad zberového vozidla, sa musí zamyslieť nad tým, ako aj on sám môže prispieť k zníženiu environmentálnej záťaže, napríklad aj triedením od komunálneho odpadu v domácnostiach. A fakt, že sme tento projekt odštartovali práve v podtatranskom regióne, má taktiež svoj účel, teda vlastne poukážeme na environmentálnu problematiku v najkrajšom kúte Slovenska. Je to jednoduché, ale začať už musí každý sám od seba. Do budúcna plánuje spoločnosť Brandtner túto kampaň rozšíriť medzi ďalších umelcov a sprejerov, ktorí by takúto tému mohli stvárniť aj na samotných kontajneroch.